treba vykonať všetko potrebné pre normalizáciu situácie v Československu. Zhruba takúto politickú retoriku by sme počúvali presne pred 50 rokmi. Nové pomery po invázii vojsk Varšavskej zmluvy do našej krajiny v auguste 1968 sprevádzali aj nové výrazové spojenia a eufemizmy ako dočasný pobyt sovietskych vojsk či ovládnutie oznamovacích prostriedkov pre poslúženie veci socializmu. Jednoročné obdobie od augusta 68 do augusta 69 zároveň poznamenala zásadná zmena na politickom výslni v Československu. Reformného komunistu Alexandra Dubčeka vystriedal na čele KSČ tzv. Realista a pragmatik Gustav Husák. Československý odpor voči okupácii sa však začal lámať už podstatne skôr a takmer od začiatku. Moskovský protokol, ktorý bezprostredne po invázii prijala československá vládna delegácia, sa postupne premietal do politického a spoločenského života krajiny. Ako vyzerala ona normalizácia pomerov v Československu, ktorá sa stala hlavným politickým programom na ďalších 20 rokov? A kedy sa definitívne podarilo utlmiť ľudový vzdor a odhodlanosť? A aká bola nová politická kariéra Gustáva Husáka? Naozaj bola za ňou občas deklarovaná snaha uchrániť národ pred tým najhorším aj za cenu morálnych ústupkov, alebo jednoducho iba neobmedzená túžba pomoci, ktorá ho posadila do kresla prvého tajomníka a napokon i prezidenta? Počúvate pravidelný týždenný podcast Dejiny. Moje meno je Jaroslav Valent, som zodpovedným redaktorom časopisu Historická revue a odpovede budeme hľadať s historikom Tomášom Černákom z katedry slovenských dejín Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Samozrejme tie udalosti z roku 1969, ktoré vyniesli na politické výslenie predovšetkým Gustáva Husáka a mali určitú postupnosť a následnosť. A keď hovoríme o tejto výmene na stoličke prvého tajomníka KSČ, tej predchádzala udalosť, ktorá ako keby s ňou na prvý pohľad nesúvisela, a to boli hokejové majstrovstvá sveta v Štokholme, kedy československé mužstvo dvakrát, myslím, porazilo zbornú Sovietskeho zväzu v dvoch teda slávnych víťazstvách, ktoré teda boli aj veľmi oslavované v uliciach v Čechách i na Slovensku. Tie občas prerastli aj do takého otvoreného prejavu odporu voči okupácii. A bol práve toto dôvod, ktorý naozaj vyprovokoval to politbyro, to sovietske vedenie v Moskve a k nejakým odhodlanejším alebo razantnejším akciám práve teda medzi tými politickými špičkami v Československu. Primárny dôvod to asi nebol, bola to zámienka hlavne. Bola to zámienka, ktorú navyše z časti vyprovokovali aj nasadení agenti KGB a ŠTB, ktorí boli nasadení do toho oslavujúceho davu a ktorí teda spustili tie výtržnosti. Ono sa v Prahe rozbil výklad Aeroflotu, čo bola sovietská letecká spoločnosť, takže bolo to veľmi dobre zinscenované, zrežirované. Oni využili tú obrovskú eufóriu toho obyvateľstva, tú radosť víťazstva, ako aj samozrejme určitý protest proti Sovietom a sovietskej okupácii. Nasadili tam svojich agentov, tí rozmlátili teda výklad Aeroflotu, vyvolali tam takú masovejšiu hystériu samozrejme, no a potom to už sovietske politbyro obratne využilo na to, aby urobilo veľmi silný nátlak na Alexandra Dubčeka s tým, aby sa vzdal svoje funkcie. Bol to tlak, ktorý teda bol vyvíjaný zrejme už dlhšiu dobu, toto bolo len završenie celého procesu. Zároveň spolu s tým sa do popredia dostávala iná postava slovenskej a československej politiky, Gustáv Husák. Bol to človek, ktorý už zrejme od minimálne teda augusta, respektíve septembra 68, do určitej miery zrejme spolupracoval so sovietským vedením. Do akej miery to bol z jeho strany kalkul, ktorý ho mal vyniesť na to politické výslenie, alebo do akej miery tam boli jeho osobné motivácie, ako aj neskôr hlavne medzi blízkymi hovorieval, uchrániť národ pred tým najhorším? No, aby sme to upresnili, koncom augusta, začiatkom septembra 68 sovieti Husáka ešte v podstate nepoznali. Oni ho prvýkrát zaregistrovali na tých neslávne známych moskovských rokovaniach a jeho prvé úvodné vystúpenie bolo z ich strany veľmi negatívne, pretože tam otvorene povedal, že okupácia bola chyba,
ktorej následky sa budú niesť ešte dlhé roky, na čo sa Brežnev urazil a odišiel. Nasledujúce dni im však akosi zarezonoval, pretože bolo na ňom vidieť, že sa s nimi chce dohodnúť, že je ochotný nájsť nejaké kompromisné riešenie a v tomto smere vyvíjal aktivitu aj voči ďalším ľuďom z československej delegácie, najmä voči Alexandrovi Dubčekovi, ktorého presviečal teda, aby ustúpil a podpísal moskovský protokol. Takže tu si Husák a Sovieti prvýkrát všimli, dovtedy síce mali nazbierané na ňo informácia, veľa informácie, ale boli to informácie negatívne, to znamená, oni ho mali zafixovaného ako človeka, ktorý bol vo väzení, ktorý bol na čele určitej frakcie v komunistickej strane, poznali ho ako nacionalistu, takže žiadne plusové body v tomto on nemal. Ale počas tej jesene roka 68 si ho začali viac všímať, on sa po návrate z Moskvy stal prvým tajomníkom UVKSS, obklopil sa paradoxne reformnými komunistami, Bilák a spol. Išli do úzadia, tých nebol ochotný v tomto období pripustiť do vedenia strany a podarilo sa mu veľmi rýchlo stabilizovať situáciu na Slovensku. Naozaj tá situácia na Slovensku sa upokojila oveľa rýchlejšie ako v českých krajinách a toto si opäť Sovieti všimli a preto s ním začali rátať ako s jedným z možných nástupcov Alexandra Dubčeka. O tom, že Dubček raz skončí, bolo jasné už od konca augusta 68. Oni ho proste potrebovali využiť, ako sa len dá, vyžmýkať z neho, čo môžu a potom, keď ho nebudú potrebovať, tak ho jednoducho pošlu k vode. A toto presne sa aj stalo. Je známe, že Gustav Husák často hral aj s takouto nacionálnou kartou. Koniec koncov bol to aj on, ktorý bol poverený reformou štátu alebo štátneho zriadenia, čo teda nakoniec aj bolo v roku 1968, konkrétne 28. októbra aj dovršené vlastne tou federalizáciou. Bola práve táto nacionálna karta aj takoutou zbraňou, ktorou dokázal presviečať svoje okolie, teda najmä na Slovensku, aby sa zmierila politická reprezentácia s tou danou situáciou, okupačnou situáciou? No, v podstate tá federácia bola asi jediným výdobytkom tej pražskej jary roka 68, ktorý pretrval aj nasledujúce roky. Ale na jeseň 68 sa s tým už veľmi neoperovalo, lebo bolo jasné, že to je realita. Už len sa čakalo na ten dátum 28. október a potom 30. októbra bol slávnostne podpísaný ten zákon tu v Bratislave na Hrade. Každopádne tá národná karta a zápas o federáciu Husáka v roku 68 vyniesla do absolútnych sfér vysokej politiky. Bol po Dubčekovi druhý najpopulárnejší človek na Slovensku. Ale ak sa chcel stať prvým tajomníkom UVKSČ, teda najmocnejším mužom v celom Československu, tak to tomu rozhodne nepomáhalo. Pretože on mal pozície iba na Slovensku a české krajiny ho veľmi nepoznali a v tej centrálnej KSČ nemal takmer žiadne pozície, žiadnu skupinu za sebou. A toto už bolo skôr na tom, či sa on nejakým spôsobom dohodne so Sovietmi a či si ho teda Sovieti naozaj vyberú za Dubčekovho nástupcu. Keď sa ešte vrátime k samotným moskovským rokovaniam, ktoré teda nasledovali tesne po invázii na konci augusta 68, z nich sa vrátila celá táto vládna československá delegácia, ako keby na svoje staré pozície, na oko sa ako keby nič nezmenilo. Napriek tomu, ale teda tá vnútorná politika aj tej smerovanie krajiny samozrejme sa už pohlo niekam úplne inam, než za obdobie pražskej jary. Dokázal, alebo myslel si Alexander Dubček, že ešte môže nejakým spôsobom korigovať ten sovietský diktát, ktorý mu bol artikulovaný práve v Moskve, alebo tie ďalšie následné kroky už ho postupne zbavovali moci? Myslím si, že tam nebol nejaký výrazný priestor na manévrovanie, lebo Československo bola v podstate okupovaná krajina, kde bola 500 000 vojakov a tie mantinely boli dané práve moskovským protokolom. Teda ako náhle by sa z toho začali vychyľovať, tak by tá moc znova zasiahla. To znamená, že aj Dubček musel, či chcel alebo nechcel asistovať pri všetkých tých prvých tzv. Tých normalizačných opatreniach. V tom moskovskom protokole sa jasne vyžadovalo opäť zavedenie cenzúry, urobiť čistku v masmédiách, to znamená vyhodiť tých ľudí, ktorí boli najviac spojení s reformami v 68. a dosadiť tam spoľahlivé kádre. Takisto museli odísť z rôznych postov najviac exponovaní reformátori pražskej jary. A toto všetko stalo v tom moskovskom protokole, takže Dubček chtiac nechtiac to musel akceptovať a muselo sa to zrealizovať, lebo ako náhle by sa hocičo z toho nezačalo plniť, tak Sovieti by znova zasiahli. To boli jasne dané mantinely a tam sa veľmi nedalo uhýňať. Spoliehame, že tak, ako ste nás podporovali doposiaľ, pomôžete na základe reálneho posúdenia situácie svojou ďalšou dôverou a aktívnou účasťou i dnes, a to i v tom prípade, keď budeme musieť uskutočniť niektoré dočasné mimoriadne opatrenia obmedzujúce stupeň demokracie a slobody prejavu, akého sme už dosiahli a ktoré by sme za normálnej situácie robiť nemohli. Ale prosím vás, aby ste si hlboko uvedomili,
dobu, v akej žijeme. Ktoré také kroky by si označil za tie hlavné, ktoré viedli k tej tzv. Normalizácii pomerov v Československu? Samozrejme, spomenuli sme Moskovský protokol, ale to bol len taký úvod. Je tam spomínaná často teda tá zmluva o dočasnom, tzv. Dočasnom pobyte, ale aj tzv. Pendrekový zákon a tak ďalej. Ktoré teda tie veci alebo kroky naozaj viedli k tomu utúženiu pomerov? Boli to práve tieto? Tak v prvom rade to bolo oficiálne zákonné schválenie tých bodov z Moskovského protokolu a teda oficiálne aj schválenie dočasného pobytu tých tzv. Spojeneckých vojsk, ako sa to oficiálne volalo. A toto musel schváliť aj Československý parlament, to sa aj stalo samozrejme. Ono vtedy koloval taký vtip, že aká jednotka dočasnosti, že jeden furt. A skutočne to tak aj bolo, lebo sovietske vojska odišli až v roku 1991. Takže to bolo dlhých 23 rokov. No a potom analogicky samozrejme bola zavedená cenzúra znovu. Ako som spomínal, prichádzalo k personálnym zmenám. Trocha ten režim zasiahla v januári 69 to Palachové sebaupálenie a potom následné demonstrácie. Ale to trvalo naozaj možno pár dní, týždňov, potom znova sa to vrátilo všetko do starých kolají. Bolo to obdobie aj častých personálnych zmien, to znamená, keďže vznikla tá federácia, tak vzniklo aj federálne zhromaždenie. Tam sa rátalo pôvodne s Jozefom Smrkovským ako predsedom, ale to sovieti absolútne neboli ochotní akceptovať. Takže sa hľadalo nejaké kompromisné riešenie. Nakoniec sa dočasne stal predsedom federálneho zhromaždenia nedávno zosnulý Peter Colotka. A potom prišlo veľmi rýchlo k tým hokejovým udalostiam a to bola tá zámienka, na ktorú sovieti čakali, aby mohli dať dole Alexandra Dubčeka, lebo už ho nepotrebovali, tie všetky opatrenia už boli rozbehnuté a on im začal prekážať. Často sa spomína slávny výrok Gustava Husáka počas invázie, kedy teda on videl tzv. Spriateľené vojska alebo vojska spriateľených krajín v Bratislave, kedy vyhlásil, že údajne to teda povedal, že zachráni tento národ, aj keby mu mali všetci napluť do tváre. Bol to práve tento motív alebo tento dôvod, ktorý ho viedol naozaj, aspoň na prvý pohľad sa to tak vidí, k veľkému pragmatizmu alebo veľkej ohybnosti voči sovietským požiadavkám, teda vnímal tie československé možnosti vyslovene ako mimoriadne obmedzené do takej miery, že jednoducho ten národ, či už český aj slovenský, sa musí jednoducho ohnúť. Alebo bral do určitej miery aj ten ohľad na charakter národa, ktorý teda týmito udalosťami bol práve že zlomený. Tak Husáka môžeme na základe v podstate celej jeho kariéry politickej označiť za akéhosi krízového manažéra, lebo on sa doslova vyžíval v takýchto krízových situáciách. On nebol politikom na nejaké kľudné, dlhodobé, pokojné obdobie. Zoberme si, či už to bolo povstanie z augusta 44, opäť krízová situácia. Potom to povojnové obdobie, ktoré bolo veľmi turbulentné. Február 48, ďalšia krízová situácia. Takže toto boli také obdobia, v ktorých on vedel, lebo sa doslova aj vyžíval. Proste to bolo niečo, kde sa mohol politicky realizovať. A toto nastalo práve aj v auguste 68. Plus, keď do toho zarátame akýsi o ten mesiašský komplex, on mal naozaj zafixované, že on je naozaj povolaný vyviesť ten národ z tohto marazmu. Bol to človek veľmi sebavedomý, niekedy až extrémne sebavedomý, vedomý si svojich kvalít, organizátorských schopností a tak ďalej. A naozaj ešte do toho treba zarátať aj určitú psychológiu z toho väzenia. Keď človek strávi 9 rokov vo väzení a v tvrdých podmienkach, tak to človeka psychicky poznačí. On mal reálny strach z tých sovietov a preto im potom aj neskôršie podľa mňa vychádzalo všetkom ústrety, lebo sa ich bál. A ešte do toho možno aj ten posledný faktor, že mal v sebe aj to, že on sa raz musí vrátiť na tie najvyššie pozície, že vy ste ma väznili, ale pozrite, ja vám ukážem, že ja som sa dokázal vrátiť. A všetky tieto 4 faktory sa zliali potom v tom auguste 68 do jedného a on naozaj potom intenzívne, ako náhle si ho sovieti naťukli, tak začal sa s nimi dohadovať, začal teda im ukazovať, že ochotný sa s nimi dohodnúť, že on je ten pravý, ktorý tú situáciu zvládne k spokojnosti všetkých. My sme snáď nejaká strana, ktorá prešla už voľakými skúsenostiami, ktorá snáď nechce len vtedy, keď sa medlí, že politicky pracovať. A prešli sme obdobie a pravda. Poznáte ich, nebudem tu na históriu opakovať. Kedy sa veľmi ťažko pracovalo a kedy vydržali tí statoční. Nech odpadne, čo je kolísavé. Nech odpadne, čo je oportunistické. A nie v tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ zápasy. V počiatku, ale ešte keď hovoríme o roku 1968, o jari 68, tak
práve mal imidž toho reformného politika, ktorý sa vrátil na politickú scénu po dlhých rokoch a po perzekúciách. Tomu dodávalo aj pomerne veľa popularity. Bol dokonca podľa niektorých odhadov alebo možno výskumov aj jeden z najpopulárnejších politikov na Slovensku popri Dubčekovi v tom čase. Ako je vôbec možné, že človeka, ktorý mal ten profil proreformne uvažujúceho politika, sa stal vyslovene normalizátor, ktorý hral po tej strane okupantskej, sovietskej? Bol tento rozmer v jeho charaktere prítomný dlhšie, alebo vyslovene došlo k zásadnému jeho osobnému obratu počas týchto udalostí? Tak hlavne Husák bol vždy politický pragmatik. To znamená, on si bol vedomý toho, že ak sa chce vrátiť na to výsilne a raz sa vráti do tých vysokých funkcií, tak musí byť tým reformátorom, musí hlásať reformné myšlienky, lebo o tom boli tie 60. roky. Nemohol sa postaviť na stranu Antonína Novotného, ktorý bol zodpovedný za jeho uväznenie a ktorého vôbec nemal rád a ktorého režim kritizoval. Husák si uvedomal, že ten režim takto ďalej nemôže, že ho treba liberalizovať a reformovať, ale len po určitú hranicu. To, čo sa už dialo v roku 68, ten nekontrolovateľný výbuch tej sopky, tak to už bolo niečo, čo Husák asi nebol ochotný akceptovať. On si uvedomoval, že je to problém, že sa to Sovietom nepáči, ale nepomyslel si, že to budú riešiť až tak razantne. Stále si myslel, že tá strana to zvládne a myslel si to aj po teda auguste 68, respektíve, že on osobne to zvládne. On mal naozaj takú predstavu a išiel do tej najvyššej funkcie s tým, že on tých sovietských detkov prešti. A toto sa mu stalo osudným, lebo stal sa presný opak. On mal tendenciu často preceňovať svoje schopnosti a toto sa mu stalo, myslím, aj osudným, lebo on išiel s určitou víziou teda do tej funkcie v tom apríli 69 s tým, že sa pokusí zachrániť a uhrať, čo sa len dá. A že keď teda sa tá situácia stabilizuje, on tomu veril, že tí sovieti naozaj odídu. Ale tak to bolo samozrejme naivné, alebo z dnešného pohľadu sa to javí ako naivné, lebo bez ohľadu na to, aká to bola situácia, oni potrebovali mať v tejto časti Európy svoje vojska, my sme boli západná hranica sovietského bloku a myslím si, že aj to bol jeden z hlavných dôvodov, prečo oni sem nakoniec v auguste 68 nabehli. Husák teda precenil svoje schopnosti a plus, keď sa stal šéfom v Prahe, tak bol to taký osamotený šéf, on nemal za sebou žiaden klan v tej strane, žiadnu frakciu, žiadnu podporu, bol tam solitér a bol obklopený ľuďmi ako Bilák a spol, ktorí práve mali tú sovietskú podporu, ktorí boli piatou kolónou Československu sovietov. A sovieti si uvedomovali, že keby náhodou Husák robil problémy, tak cez Biláka na ňo zatlačí, alebo priamo na ňo zatlačí a Brežňovu každý týždeň telefonoval. To boli povestné telefonáty, kde sa informoval, ako pokročil v práci, čo robil a ako sa podarí situáciu stabilizovať. Bol teda pod neustálou kontrolou. No a toto ho jednoducho tak pohltilo, že jeho reálna moc v podstate siahala od jeho písacieho stola až po dvere kancelárie a tam sa aj končila. Keď sa vrátime aj k tým udalostiam počas celej jesene 68 a jari 69, bolo tu množstvo aj občianskych vystúpení, teda predovšetkým známa Palachiáda, alebo teda či už to bol pohreb Jána Palacha, ale aj ďalšie rôzne demonštrácie a prejavy ľudového alebo národného odporu, tie postupne slabli. Bol však možno rozdiel nejak v situácii v Čechách a na Slovensku. Ty si spomínal, že Gustav Husák sa vyznamenal práve tým, že mimoriadne efektívne spacifikoval ten odpor, alebo teda zvládol tú situáciu v úvodzovkách na Slovensku. Bolo to možno práve tým, že hral na tú nacionálnu stranu? Do istej miery áno, pretože na Slovensku aspoň časť slovenskej verejnosti bola trochu upokojená tým, že sa podarilo dosiahnuť tú federáciu, že krajina sa federalizovala a preto napríklad aj pri tých demonstráciách pri prvom výročí okupácie, ako boli aj na Slovensku, boli veľké demonstrácie v rôznych mestách, bolo proti ním, proti demonstrantom aj zasiahnuté, ale nebolo to až také veľké, ako to bolo v českých krajinách alebo na Morave, kde doslova použili armádu a kde teda bolo veľmi veľa zranených ľudí. Toto už neboli sovieti, to už boli vlastné československé poriadkové sily, polícia, armáda. To bol posledný odpor, čím sa to skončilo, už nastupuje teda tá skutočná normalizácia. To je práve, myslím, že aj ten morálny rozmer a tej tragédie, ľudskej tragédie, teda, že už to teda neboli okupanti, ale boli to domáce represívne zložky, ktoré potlačili tieto demonštrácie. Tam bolo, myslím, že aj niekoľko mŕtvych dokonca. To bol práve ten problém. Gustav Husák napriek tomu teda pokračoval v tejto línii a neskôr dokonca už aj ako prezident od roku 1975. Aký to bol prezident? Bol to ten prezident, ten obrázok, ktorý možno ešte máme v hlavách človeka, ktorý teda každoročne so svojím novoročným príhovorom nudí celý národ,
ktorý vyslovene zamrazil tie pomery v krajine do najortodoxnejšieho alebo najkonzervatívnejšieho komunistického režimu alebo jeden z najkonzervatívnejších režimov v Európe. Alebo bol to človek, ktorý stále kľučkoval, ktorý stále kalkuloval aj pri komunikácii so Sovietmi. Hlavne to, že sa stal prezidentom, bola jeho obrovská chyba. Nielen preto, že z kritika kumulácie funkcií sa stal kumulátor funkcií, ale hlavne preto, že týmto pádom sa on presunul na Pražský hrad, ďaleko mimo centra reálnej politickej moci, a jeho reálna moc týmto aktom začala veľmi rapidne upadať. Naozaj pri výkone prezidentských funkcií a pravomocí musela ísť tá funkcia generálneho tajomníka čiastočne bokom. Nehovoriac o tom, že skutočnú moc podľa mňa mali rôzne tie klany vo vnútri komunistickej strany, celý ten stranický aparát, ktorý bol po čistkách veľmi teda zmenený a boli tam nasadení ľudia oddaní tomu režimu. A v tomto vynikali najmä ľudia ako v Prahe budúci generálny tajomník Miloš Jakeš, ktorý riadil ústrednú kontrolnú revíziu komisiu, teda v podstate čistky. Na Slovensku to bol priamy agent KGB William Šalgovič a oni okolo seba sústredili veľký počet podobne zmýšľajúcich ľudí, ktorí v podstate reálne riadili tú normalizáciu, neustále tlačili na ten stred, na tých centristov, povedzme okolo Husáka Štrougala, ktorí teda nemali nejaký veľký manevrovací priestor. A tým pádom aj ten Husák sa postupom rokov dostával do akejsi vnútornej izolácie. Ono sa to úplne zlomilo v 77., kedy tragicky zahynula jeho druhá manželka. Krátko na to dostáva mozgovú príhodu a v podstate je to už starý, chorý, zlomený muž, ktorý je izolovaný na Pražskom hrade a v takomto postavení ho zasiahne aj november 89. Bez reálneho vplyvu na politické dianie. Drahí spoluobčania, vážené súdružky a súdrovia, na prahu nového roka 1989 vás všetkých srdečne pozdravujem v mene našich najvyšších politických a štátnych orgánov i v mene svojho. Tu sa občas zvykne hovoriť, možno preceňovať tá jeho úloha, že teda pokojne odovzdal moc počas Nežnej revolúcie a že je to teda akási jeho zásluha. Súhlasil by si s týmto tvrdením, alebo vyslovene to už bola postava, dá sa povedať, relikt, alebo akási v úvodzovkách ikona, ktorá len dožívala ten svoj život na tom najvyššom poste? Všetky tie udalosti konca 80. rokov už išli absolútne mimo neho, takže on už ani sa nemal nejakú možnosť do toho zaangažovať. Možno mu slúži kusti, že teda sa nestával na zadné a nechcel tam silou mocou vydržať v tom úrade a abdikoval. Ale ako som spomínal, už tá druhá polovica 80. rokov bol to zlomený, starý, chorý človek, ktorému sa už aj nedostávali tie najdôležitejšie informácie. A to bola jeho tragédia v podstate tej normalizácie, že on nevedel odísť. On mal jednoducho, keď videl, že jeho predstavy sa absolútne zrúcali, že on sa stal nejakou si bábkou, ktorým sa zaštiťujú ľudia v pozadí, tak jednoducho mal abdikovať, ale on to nespravil. On spravil presný opak, ešte zobral aj prezidentskú funkciu. Čo logicky, keď sa povie normalizácia, tak najmä v českých krajinách sa každému predstaví Gustav Husák, lebo mal dve najvýznamnejšie funkcie v krajine, ale rozhodne normalizácia nebola len Husákovi. Takéto niečo nikdy nemôže byť len o jednom človeku. A tam bol celý rád stovky tisíce ľudí zo stranického aparátu, ktorí to držali veľmi tvrdo od okresov, miest, krajov až do centra. A bolo to samozrejme aj pod veľkou kontrolou Sovietskeho zväzu. Často sa zvykne porovnávať Husák s Kádarom, že prečo sa nechoval ako Kádar a tak ďalej. Tak bola to diametrálne odlišná situácia. Podľa mňa Husák naozaj v tej Prahe sa nemal oko oprieť. Kádar bol osobnosť, za ktorým teda stála celá maďarská komunistická strana, tým pádom si mohol aj dovoliť viac voči tým Sovietom. V Československu to takto nebolo, takže tie Husákové manevrovacie priestory boli podstatne menšie a myslím si, že potom aj on sám doslova rezignoval na všetko a plnil už len disciplinovane všetko, čo som povedal a prečítal, čo sa mu napísalo. No a obraz Husáka splynul do veľkej miery aj s obrazom epochy alebo doby normalizácie, aj keď ten jeho život, predovšetkým tá jeho prvá polovica jeho života bola ešte o dosť zaujímavejšia, ale o tom sa porozprávame znova niekedy inokedy. A to je na dnes všetko, počúvali ste Dejiny, týždenný podcast denníka SME a historickej revue. Podcast Dejiny vychádza každý týždeň v nedeľu. Prihláste sa na jeho odoberanie vo svojej podcastovej aplikácii na platformách Google Podcasty, Apple Podcasty alebo v službe Spotify. Všetky diely, ako aj odkazy na témy, o ktorých hovoríme, nájdete na adrese historickarevue.com alebo sme.sk/dejiny. Ak sa vám podcast páči, môžete ho ohodnotiť. Ak nám chcete poslať pripomienku, môžete sa prihlásiť
pridať do podcastového klubu denníka SME na Facebooku alebo mi napísať e-mail na jaroslav.valent@sahy.sk. Ja som Jaroslav Valent a na výrobe tohto podcastu sa podielal aj Matej Ohrablo.